Ok, vítam vás u dnešného videa a dneska si ukážeme, ako si spraviť tabuľku v Plus Donate. Ale ešte predtým, ako začneme, prosím dajte like a odber. Takže, ako prvé si otvoríme Roblox Studio, ktoré si najprv samozrejme musíte stiahnuť. Takže teraz sme si Takže, ak máme nainštalované Roblox Studio, tak si samozrejme vytvoríme svoju hru. Ako na to? Tu vľavo máme takú, v úvodzovkách tabuľku a tu klikneme na to plusko, že New Experience. No a momentálne sa vám teda otvorí a momentálne teda tu si viete a keď sa vám to tu otvorí, tak vy si tu vlastne viete urobiť hocičo, viete si sem pridať rôzne štruktúry a podobné veci, napríklad takto som si sem pridala strom, ale to teraz vôbec nie je podstatné, lebo my tu pôjdeme hore a dáme plus collaborate. Keď na to klikneme, tak dáme save to Roblox a tuto pomenujeme. Dáme tomu nejaký názov. Môžete tomu dať aj popis. Kreatormi, tu si vybereme, že na ktorých zariadeniach tá hra pôjde otvoriť. No a to je momentálne všetko, čo sme v súčasnosti potrebovať. Dáme, že save. No, a teraz chvíľu počkáme. A už by to malo byť dobre. No a teraz sa teda vrátime naspäť do Chromu, kde sme si prvýkrát otvorili Roblox Studio. A tu už uvidíte svoju hru, ktorú ste si vytvorili. Tu si ju rozklikneme. A teraz dáme A teraz tu na boku vidíme obrú dlhú tabuľku. A tu hneď prvé, čo dáme, sentencing. A tu musíme ísť dole a tu si nájsť priority a tu si zaklikneme, že public a dáme, že save the change. A teraz už budeme môcť teda ísť sem dole a tu si nájdete passes. A to si teraz rozklikneme. Klikneme na Create a Pass. Teraz, ten pass si samozrejme pomenujte, ja si dám, že 9 alebo 6 teda, no. A môžeme sem dať treba, že a tu môžete dať aj popis, hocičo a dáme, že Create a Pass. A teraz, keď už to máte, tak takto na to musíte si rozkliknúť. A tu na boku, keď si ten pás rozklikneme,
Tu na boku uvidíme také, že sales, keď na to klikneme, tak tu si zaklikneme, že item for sale a sem dáme teda tú cenu. Ja dám cenu 999 Robuxov a dám save changes. No a teraz si teda prídeme a otvoríme si naspäť Roblox a Plus Donate a teraz už keď pôjdeme sem a vytvoríme si svoj stánok, tak tu krásne uvidíme tú cenu 999 Robuxov, čo som si sem dala. Samozrejme, Roblox si bere nejaké 4 alebo 6 alebo neviem koľko percent z tých Robux, takže nedoporučujem vám dávať si nižšie ako 5, nakoľko ak dostanete 1, tak to dostanete iba nejakých 0, niečo Robuxov, takže to rozhodne nedoporučujem, ale predsa len presne takýmto spôsobom teda môžete si spraviť a takýmto spôsobom si spravíte tabuľku v Plus Donate. A prečo ja momentálne hrávam Plus Donate? No, najlepšie je tu, keď avkujete. A ja v súčasnosti sa snažím zarábať Robuxy na videá, lebo nepoznám youtuberov úplne, že bez Robuxov, free to play. Ale ešte jedna rada, keď už sme pri tom, tak jedna rada, ak budete AFK v Plus Donate, dáte si nubacký skin, pretože potom máte väčšiu šancu, že vám donate, lebo ak uvidia, že máte proste profesionálny skin, tak máte menšiu šancu, že vám proste donate, lebo to určia podľa skinu. No a momentálne mám jeden Robux voľný, mám momentálne jeden Robux voľný, takže kto by chcel jeden Robux, tak napíšte do komentárov. Ale keď vám vyjde iba 0, niečo. Ale to je jedno, proste ak chcete jeden Robux, tak mi napíšte proste do komentárov a možno jeden z vás ten jeden Robux dostane. Neviem, či to funguje na mobiloch a na tabletoch, ale na počítačoch 100%. A toto bolo pre dnešné video všetko, opäť pripomínam, nezabudnite dať odber, like a uvidíme sa teda na budúce. Čau, čau.